Sláva so Christu, slávaj vo Viki, pochovný buď Pane Ježiš Kristus, na veky amen. Dnes sa pomodlíme bolestný rúženec na, s úmyslom očiniť našich hriechov. Zoberieme si aj litanie ku Kristovi kráľovi, keďže sme mali teraz sviatok a pomodlíme sa, aby nás tento Boží kráľ Ježiš Kristus sprevádzal touto modlitbou. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Ježiš jediný pravý Boh a Pán, Ty si kráľom celého ľudského pokolenia. Ty dávaš i odoberáš človeku život. Napoňaš ho svojim požehnaním, uzdravuješ, oslobodzuješ a počúvaš jeho prosby. Tvoja láska ku každej ľudskej bytosti je bezvýhradná a nekonečná. Naša rodina prichádza k Tvojim svetým nohám, náš mocný kráľ, aby sme Tvoje uzdravujúce lásky odozdali naše osobnosti, vzťahy, našu minulosť, prítomnosť, i budúcnosť a dnešnou modernou spoločnosťou tak ohrozenú rodinu jednotu. Prosíme ťa, Pane, uč nás opravdivo veriť a milovať, aj naše hodnoty a dotni sa všetkého, čo v nás potrebuje Tvoj uzdravujúci a oslobodzujúci dotyk. Tvojmu boskému srdcu zasväcujeme skrze ruky Pany Márie celú našu rodinu, každého jej člena, naše telesné, duševné i duchovné zdravie, náš domov, zámne vzťahy, rozhodnutia, prácu, od ich všetok náš hmotný i nehmotný majetok. Ty kraj lásky požehnaj nás svojou láskou a daruj nám Ducha Svätého, ktorý pretvorí a posvetí naše srdcia, mysle, vôľu i vzťahy. Daruj nám Ducha lásky, ktorý nás naučí milovať, ako si miloval ty, obetavo a nesebecky. Obnov nás Ježišu Ducha modlitby, aby sme neustále žili v spojení s Bohom ktorý nás jedine skrze modlitbu môže naplniť svojim pokojom a radosťou. Zápal v nás svetlo svoje múdrosti, poznania a rozlišovania, aby sme sa nedali zlákať falošným dobrám tohto sveta. Daruj nám, Kriste, pravú pokoru ducha, aby sme si dokázali vzájomne odpúšťať bez klamlivého pocitu sebaľutosti. Ježišu, kráľ lásky, obmi našu rodinu svojou svetou krvou a zobud svojim duchom, svetým naše spiace duše, požehnaj našu rodinu darom jednoty. Prosíme ťa o to na mocný Pany Márie, kráľovnej posvetného ruženca našej sveté matky. Amen. Litanie ku Kristovi kráľovi. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, kráľ neba i zeme, zmiluj sa nad nami. Kriste, kráľ lásky, zmiluj sa nad nami. Kriste, kráľ pokoja, zmiluj sa nad nami. Kriste, kráľ rodiny, zmiluj sa nad nami. Kriste, kráľ církvy, zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, vylej na nás Ducha Svetého, ktorý z nášho domova učiní nové večeradlo a posvetí nás svojou prítomnosťou, zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, požehnaj svojim duchom naše tela, uzdraví z chorôb, ktorými nás trápi nepriateľ, zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, požehnaj svojim duchom naše duše a ducha, aby boli oslobodené od všetkých vplyvov zla, zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, požehnaj svojim duchom naše jazyky, aby sme slovom nespôsobovali bole s blížnym a prinášali všade tvoj pokoj, zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám dar pokory aby sme vo svojich blížnych dokázali vidieť dára tvoje lásky a dobroty. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš Kráľ, daruj nám ducha čistej, obetavej lásky, ako nás Ty sám miluješ. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš Kráľ, daruj nám našej rodine ducha jednoty, v ktorej budeš Ty sám prebývať medzi nami. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha viery a zbožnosti, aby sme s dôverou odozdávali svoje životy, tvojej prozreteľnosti, Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha modlitby, aby sme ani jediný deň neostali bez tvojej prítomnosti a požehnania. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha zmierenia a odpustenia, v ktorom sa bude naša láska neustále upevňovať, zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha pravdy a spravodlivosti, aby vniesol práve svetlo a istotu do nášho života. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, vlož do nás svojho ducha vernosti a odanosti, ktorý ničí všetky sapanové plány proti láske. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha rozlišovania, aby sme v živote bezpečne rozpoznávali tvoje dary od ostatných satanových klamstiev. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha pokoja, ktorý zachráni naše duše od stresu a beznádeje. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha radosti, aby sme naplno objavili šťastie v dare života. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha nehy a láskavosti, ktorá lieči rany duše a srdca. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha prorodstva, aby sme duchovné pravdy správne interpretovali vo všetkých okolnostiach života. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha čistoty a nevinnosti, aby sme vždy dokázali cítiť Tvoju lásku. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha vďačnosti a chváli voči Bohu, ktorá nás jednocuje s tebou. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha múdrosti a rozvahy, aby sme bez omylov prekonávali prekážky života. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha rady, aby sme sa dokázali vzájomne pouzbudzovať v ťažkostiach. Zmiluj sa nad nami. Kriste náš kráľ, daruj nám ducha sily, aby na životné kríže nikdy nezlomili. Zmiluj sa nad nami. Kriste, náš kráľ, daruj nám ducha čestnosti a charakternosti, aby sme kráčali životom ako praví poštoli Tvojej nemennej pravdy. Zmiluj sa nad nami. O ducha rozdelenia, oslobodná z Kristus kráľ. O ducha modloslúžby, oslobodná z Kristus kráľ. O ducha nenávisti, oslobodná z Kristus kráľ. O ducha závisti, Oslobod nás Kristus Král. Od ducha zloby oslobod nás Kristus Král. Od ducha pýchy oslobod nás Kristus Král. Od ducha závislosti oslobod nás Kristus Král. Od ducha neposlušnosti a vzdoru oslobod nás Kristus Král. Od ducha nepokoja oslobod nás Kristus Král. Od ducha otroctva oslobod nás Kristus kráľ. Král. Od ducha sebazničenia. Oslobodná z Kristus kráľ! Od ducha smrti? Oslobodná z Kristus kráľ! Od ducha lakomstva? Oslobodná z Kristus kráľ! Od ducha hnevu a svárov? Oslobodná z Kristus náš kráľ! Od ducha neodpustenia? Oslobodná z Kristus kráľ! Od ducha zármutku, Oslobodná z Kristus kráľ! Od ducha nečistoty? Oslobodná z Kristus kráľ! Od ducha klamstva? oslobodná z Kristus král, od ducha nezriadenej žiadostivosti, oslobodná z Kristus král, od ducha besitnosti, oslobodná z Kristus král, od ducha posudzovania a kritiky, oslobodná z Kristus král, od ducha neprávosti, oslobodná z Kristus král, od každej formy útlaku a nespravodlivosti, oslobodná z Kristus král, od hmotnej biedy a straty domova, Oslobodná sa Kristus Král. Od hladu, prenasledovania a chorôb. Oslobodná sa Kristus Král. Od každého demonského útoku a útlaku. Oslobodná sa Kristus Král. Od všetkých kliadieb a urieknutí, Oslobodná sa Kristus Král. Od mágie a všetkých okultných praktík. Oslobodná sa Kristus Král. Od falošných prorokov. Oslobodná sa Kristus Král. Od nešťastí a živelných pohrôb. Oslobod nás, Kristus král, od blesku, povodní výchric a zemetrasení. Oslobod nás, Kristus král, od viditeľných i neviditeľných škodcov. Oslobod nás, Kristus král, od všetkých satanových klamstiev, Oslobod nás, Kristus král, od duchovnej vážnosti. Oslobod nás, Kristus král. Baranok Boží, Ty snímaš rechy sveta, odpust nám, Pane. Baránok Boží, ty snímaš rechy sveta, vysliš nás, pane. Baránok Boží, ty snímaš rechy sveta, zmiluj sa nad nami. Modlíme sa. Ježišu, kráľ lásky, daruj nám svojho ducha jednoty, aby naša rodina rásla vo svetosti. Upevňuj naše myšlenky v Tvojej pravde, naše slova v Tvojom milosedenstve a naše skutky v Tvojej obetavej láske. Amen. <kým> Ešte prvnež, uh, začneme sa ďalej modliť. Rád by som sa s vami podelil aj s jedným svedectvom. Úzrejme prišlo Šarbela. Včera sme mali teda modliť sa tomu Šarbelovi a jedno svedectvo prišlo prakticky hneď potom, ako som zverejnil mailovú adresu. Uh, tak pani zrejme čakala, aby, aby, aby ho mohla potom poslať. Takže vlastne v tom večernom vysielaní už, aby už vlastne teda sa nestihol teda odvysielať, tak som ho prezdielal cez Facebook a my si ho môžeme teraz prečítať. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Moje svedectvo začína v 22. decembra 2020, kedy som zistila, že som znovu tehotná. Ku ginekologovi som sa objednala až po Vianočných sviatkoch. Celé Vianoce sme s manželom boli veľmi radostní, pretože o druhé bábätko sme sa snažili už viac ako dva roky. Za tie dva roky sme bohužiaľ zažili štyri potraty. Spontánne potraty, myslíme teda. S manželom sme sa dohodli, že nikomu zatiaľ nič nepovieme, až kým mi to nepotvrdí môj ginekolog. 14. januára som teda šla ku ginekologovi na vyšetrenie. Hneď ako mi začal doktor robiť sono, tak som videla, že na jeho tvári, že asi niečo nie je v poriadku, keď mi naklonil ultra, obrazovku, ukázal mi, že ten plod nevyzerá tak, ako by na 8, 8 týždeň tehotenstva mal vyzerať. Bol príliš malý a úplne na okraji maternice. Povedal mi, že ak do týždňa nepotratím, tak mám prísť znova na vyšetrenie. 21. januára 2021 sa bohužiaľ potvrdili doktorové slova a ja som znova potratila. Piatýkrát v poradí. Nešal som však na čistenie, lebo s doktorkou v nemocnici sme sa dohodli, že mi budú podávať každý deň injekcie, aby som sa dobre vyčistila. Tento potrat som už znašla veľmi ťažko. Som, bola som naozaj veľmi utrápená, ale musela som sa premáhať, pretože doma mám dcerku a ďakovala som Bohu, že mám aspoň ju. Od 13. februára do 21. som sa každý deň modlila rúženec svetomu Šarbelovi a 22. februára som sa cez internet modlila s vami otec Matúš celú novenu k svetomu Šarbelovi, ktorú som celú preplakala a úprimne prosila, aby nám dožičil ešte jedno dieťatko. Čas plynul a ja som čakala, kedy mi príde prvá menštruácia. Prešlo asi 8 týždňov od potratu a stále nič. A tak som si spravila tehotenský test a ten znova vyšiel pozitívny. Veľmi som sa rozplakala, ale nie od radosti, ale od zúfalstva, pretože prvé, čo mi napadlo, bolo, že znova potratím. A budem znova zažívať tie veľké bolesti, fyzické a duševné. Znova som sa objednala na vyšetrenie. Bola som veľmi nervózna a bála som sa. Keď ma začal doktor vyšetrovať, naklonil mi obrazovku a ja som sa rozplakala. Tentokrát od radosti. Plod vyzeral presne tak, ako mal vyzerať. Aj doktor sa usmieval, nasadil mi injekcie na riedenie krvi, ktoré som si sama mala píchať až do pôrodu plus ďalšie lieky na udržanie plodu. Vtedy som si tak sama pred sebou povedala, že každý mesiac sa budem od 13. do 21. modliť deviatníku Svetomu Šarvelovi. Popri tom som sa snažila modliť aj, svätý aj svetý rúženec, aj keď sa mi to nedarilo každý deň. 6. novembra sa nám o 3. ráno narodila krásna cerka. Pôrod bol veľmi rýchly a o 2. mi odtekla plodová voda a o 3. bola malinka na svete sen každej rodičky. Ďakujem sa tomu Šarbelovi, že nás na jeho príhovor pán Boh vyslyšal. Nie je to po prvý raz, kedy nám svätý Šarbel pomohol s pozdravom pani Suzana. Pán Boh za krásne, nádherné svedectvo, ktoré nám pani Zuzana poslala po skončení včerajšieho vysielania, takže som ho až potom dodatočne dal na Facebook. Vy sa s ním môžete teda stretnúť toto dnešné ráno. A taktiež, ak niekto z vás pozná niekoho, alebo sami ste zažili nejaké uzdravenie alebo príhovor na, na príhovor Šarbela, budem vyjačniť za každé takéto zdieľanie. Za, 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 vaše svedectvo, ktoré môžete poslať do mailu napríklad na oficiálnu adresu marcin.matus zavinač grkatke.sk alebo moju súkromnú adresu matfejm zavinač gmail.com /gmail Všetko spolu, všetko s malým. Um, Adresy vlastne môžete nájsť aj na mojej facebookovej stránke pod týmto svedectvom, ktoré som teda aj, už aj prezdieľal, aby ste sa z neho mohli potešiť, aby sa, sa táto Božia sláva šírila aj naďalej. My ideme sa modliť teda ďalej, aby sme, aby sme mohli túto radosť z Pána Ježiša, z toho, že sme ho milené deti, že môžeme môžeme sa takto vzájomne zdieľať aj pri každých takýchto ranných či večerných modlitbách, či, či Ružencoch, alebo, alebo krížovej cesty, alebo pri nejakých iných modlitbách. Sme radi, že sa môžeme spolu s vami takto, takto, modliť a takto zdieľať, takto spolu budovať naše lepšie a krajšie, krajšie Slovensko a pomáhať si v svojich rodinách, ktoré zaiste potrebujú vždy nejakú tú duchovnú pomoc a príhovor. A ja verím, že aj tento veľký svete z Libanonu, svetý Šarbo, že, že nám bude vlastne nápomocný. My budeme teraz pokračovať ďalej modlitbou Večera k Pane Mári, a spolu s ňou sa budeme modliť za nás, za naše deti, vnúkov, za tých, ktorých, ktorí potrebujete to modlitby. Vidíte, že keď sa naozaj mnohé spája celá rodina, tak pán Boh veľmi rýchlo vypočuje aj také tie najkomplikovanejšie prípady, svoje čety, teda príhovory alebo úmysly môžete napísať do četu alebo si ho vzbudí v svojom srdci a my pokračujeme modlitbou večera dláspou s rúžencom k Pane Márii. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, Príď a prebývaj v nás, oči z nás od každej poškvrny a spás dobrotivy naše duše. Všemovci Bože, oče nášho pána Ježiša Krista, Tvoja církev žije vo svetom duchu, ktorého si jej Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba a poštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách spolu so ženami Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného svetého ducha. Oče, aj my očakávame silu z hora, preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene pána Ježiša Krista na príhor pre Sveté Bohorodičky, pani Márie. Amen. Pri duchu svätý, pridná príhovor nepoškvrneného srdca, pani Márie, tvojej milované nevesty. Príduchu duchu svätý, pri príhovor nepoškvrneného srdca, pani Márie, tvojej milovanej nevesty. Pri duchu Svetý pridná mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pany Márie, Tvojej milovanej nevesty. Aj tento bolesný rúžen chceme obetovať na, za spoločné víťazstvo nepoškvrneného srdca pani Márie vo svete za nové zoslanie Svetého ducha. Chceme zaduzočiť všetkým urážkam spôsobených nepoškvrnenému srdcu pani Márie ako aj boskému srdcu Ježišomu. Chceme odprosiť za naše rodiny, odprosiť za naše hriechy, ktorými sme Pána Boha urazili alebo zarmutili. Nebeský oče, obetujeme ti všetky naše bolesti, starosti, trápenia, všetky tých chorých trpiacich, ktorí nám ležia na srdci. Spomen si na všetkých chorých, všetkých tých, ktorí nemôžu prichádzať ku svetému príjmaniu alebo na svetu omšu z rôznych, kvôli rôznym epidemiologickým opatreniam ktoré sú nastavené v tejto spoločnosti. Mnohí kvôli tomu trpia, mnohí trpia, lebo sú chorí a, a tiež nemôžu chodiť. Mnohí trpia, pretože im to bráňa rodiny príslušníci. Pane, len ty sám poznáš všetky naše problémy, ťažkosti, úzkosti, s ktorými sa stretávame. Poznáš strach, kedy hrozí zamestnávateľ, že nás vyhodí, lebo, lebo nesplňame všetky požiadavky, alebo sa nechceme testovať, alebo nesme očkovaní. Pani Išu Kriste, my ťa prosíme, aby si aby si odstránil z nášho srdca, z nášho života všetky tieto strachy, bolesti, problémy, aby si našiel riešenie pre náš život. Obetujeme ti to spolu s bolestou, ktorú prežíval tvoj syn Ježiš Kristus, ktorého taktiež zákonníci a farizej, veľkňazi zavrhli a nechali ho ukrižovať pre dobro celého národa, alebo povedali, že je lepšie, keď jeden človek zahynie, ako by mal trpieť celý národ. Pane Išu Kriste, spomen si na túto svoju biedu, na toto vyhnanstvo, keď ťa vyhnali zo svetého mesta teba, Božieho syna, aby ťa na okraji spolu so zločincami ukrižovali na dreve kríža. Pane, zmiluj sa nad nami všetkými a daruj spásu do nášho života. Obetujeme ti, Pane Ježišu, toto naše, o, o, naše bolesti, naše nepochopenie, naše nepriatie, náš strach, náš výsmech, a, spolu s bolestnými slzami, Pani Márie, spolu s zásluhami všetkých tvojich svetých, ktorí ti boli verní, ktorí trpeli spolu s tebou počas celých tých stáročí, spolu s zásluhami um, všetkých svetých omši, svetých liturgií, ktoré sa dneska slávia na celom svete, obetujeme tebe, nebeský oče, všetko toto utrpenie, bolesti, ktoré zažívame a prosíme ťa, zmiluj sa nad nami, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom pre bolestné umúčenie tvojho jediného syna Ježiša Krista. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha Otca Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, <kým> splodeného nestvoreného jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého vzal si telo z Márie Pany a stal sa človekom. Za nás bol eukrižovaný za vlady Poncia Pilata, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých mŕtvych, a jeho kráľovstvu nebude konca. I v ducha svetého, pána a oživovateľa, ktorý vychádza z otca i syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako otcovi a synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetú všeobecnú apoštolskú církev vyznávam jeden krz na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje. Priď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúznám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinikom A neuved nás do pokušenia, ale zbáv nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo mozi sláva Otca i Syna i svetého Ducha teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svetomu Duchu, ktorý nás posvecuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Prvé tajemstvo bolesného oruženca. Na učinenie hriechov Ježiš, ktorý sa pre nás krvopotil. Ježišu Kriste, kráľ lásky a jednoty, dnes ti chceme odozdať všetky naše hriechy minulosti a všetko to, čím sme ubližili práve láske a prestúpili Boží zákon. Ľutujeme, pane, že každý z nás prispol svojim dielom k ničeniu toho kráľovstva v ľudských srdciach. Ľutujeme, že sme svojim nezodpovedným a sebeckým správaním zabíjali vo svete lásku a prenechávali vládu nad sebou tvojmu nepriateľovi. Zriekame sa teraz, Kriste, náš kráľu, každého zla, všetkých jeho prejavov nelásky a prehnanej sebelásky. Zriekame sa všetkých falošných bostiev, zlých duchov, ktorí v našich životoch zaujali miesto patriace tebe. Primi tento svetý rúženec ako zadozučinenie za naše hriechy. Úzrav naše duše z následkov hriechov a oslobod nás z každej satanskej zviazanosti a útlaku, Oto ťa prosíme na mocný príhod našej nebeskej matky v Tvojom svetomene, milosrdný Ježišu. V tomto prvom desiatku bolestného rúženca chceme rozmýšľať nad Tebou, ktorý si sa pri nás krvou potiel. A chceme Ti, Ježišu, odozdať všetky naše hriechy. Chceme ťa odprosiť za hriechy našej modloslužby, za ignoráciu práveho Boha, o zákona, modlitby a sviatosti. Odpuže sme Tvoje miesto vo svojom živote prenechali božikom a nachádzali útočisko v mágii, veštení, okultizme, sexe, alkohole a iných závislostiach, ktorými sme sa dobrovoľne vydávali demonickým silám. Odpúže sme vzývali zlaté tela v podobe peňazí, krásy, majetku, práce a úspechu. Trpel si pre našu neveru ľahostajnosť a sebectvo. Uzdrav svojou krvou všetky rany v našich dušiach a vzťahov spôsobené modloslužbou. Zlom zrúznič, pretni Všemohúci Bože, mocou svojho svetého kríža, mocou svojej prečistej krvi, všetky pôsobenie démonských síl, zmaž stopy modlosluby v našich dušiach a životoch. O to ťa prosíme na mocný príhovor, Pany Márie, našej presvetej kráľovnej. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, priď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúznam naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vynikom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo moci sláva Otca i Syna i Svetého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plot Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa boh, Rodička, Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, privedú do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosedenstvo. Druhé tajemstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás byčovaný. Ježišu, náš kráľu, v tomto desiatku ťa chceme odprosiť za každý prejav nášho sebectva, ľahostajnosti, lakomstva a lenivosti, ktorými sme ubližovali práve láske a svojim blížnym. Starali sme sa o vlastné pohodlie, záujmy, a nenaplňali svojimi skutkami tvoj zákon lásky, v ktorom žiadaš, aby sme sa podľa tvojho vzoru obetovali pre dobro blížneho, pre spoločné dobro rodiny, hoci v kostiach. Uzdrav naše sebecké srdce, Ježišu. Obmy svojou svetou krvou, aby dokázali naplňať obetavou láskou svet a tak ho pretvárať na Boží obraz. Oslobod nás od démonov, ktorí v nás rozosievajú sebectvo, pložitkárstvo, pohodlnosť a ľahostajnosť naplná svojim duchom svetým, duchom oddanej a vernej lásky, duchom obety a milosedenstva. Prosíme ťa o to na mocný príhovor, Pani Márie, v Tvojom svetom mene Ježišu Kriste. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, priť kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom a neuved nás do pokušenia, ale zbáv nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo mozi sláva Otca i Syna i Svetého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Pana Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Pana Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plot Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu, i Svetomu Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúznam naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosedenstvo. Tretie tajemstvo bolestného rúženca Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Ježišu kráľu v tomto desiatku ťa chceme odprosiť za našu píchu, prejavenú slovami i skutkami. Odpúže v životoch svojich blížnych sme presadzovali vlastnú samospravodlivú pravdu, svoju veľkosť, istý predstavou, že my sme tí vyvolení, spravodliví, dobrí kresťania. Odprosíme ťa za tvrdosť našich srdc, za každú formu útlaku, manipulácie, poníženia a zotročovania blížnych, za presadzovanie vlastných pokrivených práv na úkor lásky. Tvoja sveta krv nech nás oslobodí z pazúrov ducha pýchy, samolubosti a narcizmu. Prosíme ťa o to na mocný príhovor, Pani Márie, v Tvojom svetomene. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom. A neuved nás do pokušenia, ale zbáv nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo moci sláva Otca i Syna i Svetého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa, a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je pôd Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je pôd Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná, pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná, pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúznam naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosedenstvo. Štvrté tajomstvo bolestného rúženca Ježiš, ktorý pre nás nesol ťažký kríž. Ježišu kráľu v tomto desiatku ťa odprosujeme za hniev, nenávisť, závisť a neodpustenie, ktoré často nosíme vo svojich srdciach. Primi našu modlitbu ako zaduzúčinenie za tieto hriechy nelásky. Odpus, že hromžíme a nadávame, preklináme a nemodlíme sa za našich nepriateľov, že ich nežehnáme podľa vzoru, ktorý si, ktorý si nám dal ty sám vyhľadávame spravodlivosť tohto sveta, súdy, pomstu, kliadby. Neváhame sa uchyliť k mágii či nečestným praktikám, aby sme si zabezpečili víťazstvo našej samospravodlivej pravdy, ktorá však nemusí byť tvojou pravdou. Prosíme ťa, Pane, obmy teraz naše srdcia svojou prečistou krvou, aby sme dokázali milosrdne odpúšťať i príjmať odpustenie vo svojich srdciach. Oslobodná nás od ducha hnevu, kritiky, nenávisti, závisti, násilia a smrti. Prosíme ťa o to na mocný príhovor, Pany Márie, v Tvojom svetom mene Ježišu Kriste. Oče náš, ktorý si na nebesiach, sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom. A neuved nás do pokušenia, ale zbáv nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo moci sláva Otca i Syna i Svetého Ducha teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, Pána Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie plo tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, pána Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie plo tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, pána Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plo tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosedenstvo. Piaté tajemstvo, bolesného hruženca Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Ježišu kráľu v tomto desiatku ťa odprosujeme za všetky hriechy nečistoty, ktoré vydávame svoje tela a srdcia. Dokážeme si ospravedlniť všetky svoje cudzovostvá, smilstvá, prehrešky tela a zmyslov proti tvojmu prikázaniu čistoty. Pane, malo sme vzývali tvojho, mm, tvojho ducha lásky a čistoty, aby naplnil naše srdcia. V túžbách tela sme zabúdali na volanie Tvojej lásky a podliehali sme zmyselnosti. Naše tela ako príbytky svetého ducha sme špinili svojimi túžbami a skutkami. Obmi naše duše i tela svojou krvou, zlom zrúznič, pretni, pôsobenie ducha, akýkoľvek nečistoty, smilstva, cudzovostva, homosexuality a každej zmyselnosti v našich životoch. Prežiar nás svojim duchom svetým, duchom čistoty a vernosti. Posolne našu oslabenú vôľu, uči nás čistými podľa svojej vôle. Prosíme ťa o to. Na mocný príhor Pany Márie, v Tvojom svetomene Ježišu Kriste. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo mozi sláva Otca i Syna i svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohrodička, Pána Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pána Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpuznám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosedenstvo. môžeme povoskať krížik, tak ako nás to učí svätý Páter Pio, aby sme vzdali ešte väčšiu úctu a slávu nášmu Bohu Ježišovi Kristovi. Pomodlíme sa modlitbu, ktorú žiadal na konci každého ruženca sa pomodliť náš Pán Ježiš Kristus. Zjavil sa Pane mirne názor a počas jednej extázy 31. maja 1994 požiadal Mirnu, i všetkých, aby sa túto modlitbu modlili vždy po svetom rúženci. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočínuť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetkú chválu, nad všetkú radosť a jasot, nad všetkú slávu a čest, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíž ma, Osvoboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez teba moja radosť nie je úplná, bez teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svetý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milaného syna spás nás. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milaného syna spás nás. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milaného syna spáz nás. Modlíme sa za Svetého Otca Františka s cieľom získať plnomocné odpusky, ktoré sa dávajú pri uh, Rozimavom Svetom Rúženci, ale aj pri modlibe ku Kristovi Kráľovi, ktorú sa za chvíľočku pomodlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vynikom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje kráľovstvo mozi sláva Otca i Syna i Svetého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohrodička, Pana Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu náš vo svojej dobrote a starostlivosti, o Svetú Církev ústa si rímskeho pápeža Františka Petroho nástupcu, aby ju v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posolň ho v jeho zodpovednej práci, osved ho svojim Svetým Duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju čes a užitok Svetej Církvy. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve príprav mu kornú večnej slávy. Amen. Pani Šu Kriste, pastier a hlava svojej cirkvi, stojí aj pri našom otcovi arcibiskupovi a metropolitovi Jánovi, našom arcibiskupovi uh, Vladikovi a poslňujú si o svojho požehnania. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nech nás povzbudza ich práca, poznáša ich láska, poslňuje ich trpezlivosť. Nech nás vedú tvojim učením a posvecujú tvojimi sviatosťami, aby sme boli svetým ľuďom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielaj im svedomí tých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spouradovať s tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, všemohúci Bože, na príhovor sedem bolestnej pany Márie patronky Slovenska, na príhovor Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína, na príhovor všetkých svetých slovenskej zeme, svetých Cyrila a metoda, patronov, spolupatronov Európy, na príhovor svetého Gorazda, nášho prvého slovenského arcibiskupa a metropolitu, na príhovor Nauma, Klimenta, Angela, Rasávu, na príhovor svetého Andreja Svorada, Beňadika, na príhovor svetej Alžbety Uhorskej, svetej Margity Uhorskej Netere, na príhovor svetého Možiša Uhrina, na príhovor svetých troch košických mučeníkov na príhovor Blaženého Petra Pavla Godiča, Blaženého Vasila Hopku, Blaženého Teodora Romžu, na príhovor Blahoslaveného Metoda Dominika Trčku, na príhovor Blasné Anky Kolesárovej, Blahoslavené Zdenky Šelingovej, Blasovného Titusa Zemana, na príhovor Blasné Miriam Deminovičovej, na príhovor Blasného Alojza Chmeru i všetky svety slovenskej zeme, na príhovor ctihodného otca Juraja Vrtíka, ktorého telo sa nerozklada, na príhovor ctihodného Ivana Mastiliaka, ctihodného oca Jana Kellnera, ktorý zomral mučiniskou smrťou v kievskom väzení kvôli ohlasovaniu Evanília. Ty sám, Pane, poznáš všetkých týchto našich slovenských svetých. Zachráň našu vás na ich mocný príhovor od každého nešťastia a ochráňujú svojou milosťou, aby sa tešila Tvojmu pokoju v mene Pána Ježiša Krista. Prečítame si aj posolstvo z modrej knihy kňazom najmilším synom Pany Márie. Posolstvo je z roku 1997. 21. novembra 1997 Pána Maria hovorí, aby sme boli podobní ukrižovanému Ježišovi. Milovaní synovia, nechajte sa voviesť do nebeského chrámu mojho nepoškvrneného srdca, aby som vám mohla stále väčšmi, aby som vás mohla stále väčšmi pripodobňovať môjmu synovi Ježišovi. Váš kniazský život sa musí vo všetkom zhodovať s Ježišovým životom. On chce žiť vo vás až do svojej plnosti. Musíte sa stáť jeho žitým, odvážne a verne ohlasovaným slovom všetkým, aby svetlo Evanília mohlo osvecovať hustú temnotu, ktorá zahaluje zem. Jeho milosrdná láska sa chce zjaviť a pritiahnuť do horúceho ohňa jeho boskej lásky všetky duše, najmä tie najvzdialenejšie, zablúdené, duše, ktoré sú zotročené zlom a hriechom. Ježiš robí zázrak Božieho milosrdenstva nám je prostredníctvom vášho kniazského utrpenia. Preto nastala chvíľa, keď vás všetkých chcem urobiť podobnými ukrižovanému Ježišovi. Podobnými ukrižovanému Ježišovi vo vašej každodenej kniazkej službe. Nastali časy, v ktorých moji milovaní synovia musíte vypiť až do dňa, až do dna horký káli, ktorý vám pripravil nebeský otec. Budú sa zväčšovať vnútorné utrpenia spôsobené vašimi vlastnými obmedzeniami, ľudskou biedou a tým, že budete pociťovať vo svojom živote ťarchu vašej veľkej slabosti. Budú narastať aj vnútorné bolesti v dôsledku nepochopenia pohrdaní, ktoré vás často obklopujú. Žiadam vás, aby ste aj vy zakúsili bolestnú hodinu gecemanskej záhrady. Podobnými ukrižovanému Ježišovi najmä vo vašich hojných vonkajších utrpeniach. Aj pre každého z vás som pripravila čas vášho osobného ukrižovania. Preto som ťa, môj malý syn, žiadala, aby si veľa trpel pri ťažkej operácii srdca, ktorej si sa musel podrobiť. Obetoval si mi všetko s takou poslušnosťou a dedinskou odozdanosťou a to veľmi pomohlo plánu môjho nepoškvrneného srdca. Práve telesnými bolestiami, ktoré znášate s poslušnosťou a láskou, vás robím podobnými svojmu ukrižovanému synovi a ja stojím pri vás s rovnakou materskou starostlivosťou, za akou som stala v Ježišovej blízkosti v krvavých chvíľach jeho umúčenia a jeho obety na kríži. Podobnými ukrižovanému Ježišovi milovaní synovia teraz, keď sa blížite k naplneniu môjho plánu, pre ktorý som vás roky formovala a starostlivo s materskou neho zušľachťovala. Odvážne sa vydajte znova na cestu dôvery a nádeje. Bližite sa k časom milosti, v ktorých uvidíte zostupovať na svet prúdy Božieho milosedenstva. Svet bude potom očistený týmto boským ohňom lásky a bude úplne obnovený, aby Ježiš mohol priniesť medzi vás kráľovstvo milosti a svetosti, spravodlivosti, lásky a pokoja. Preto vás žiadam, aby ste každodenne napomáhali moju činnosť matky, ktorá vás chce stále väčšmi pripodobňovať ukrížovanému Ježišovi. Také to bolo posolstvo našej nebeskej matky z 21. novembra 1997, ktoré nám dala cez kniaza Don Gobyho, ktorého proces bohročenia sa započal. Veľmi krásne hovorí a platí to nielen pre kniazov, ale pre každého jedného z nás. Pána Mária hovorí, že telesnými bolestiami, ktoré znášate s poslušnosťou a láskou, vás robím podobnými svojmu ukrižovanému synovi a ja stojím pri vás s rovnakou materskou starostlivosťou, za akou som stala, pri stala, v Ježišovej blízkosti v krvavých chvíľach jeho umúčenia a jeho obety na kríži. Pána Maria prosí, aby sme sa pripodobnili Ježišovi, nielen v láske, v pokoji, v radosti, ale aj v kríži, aj v utrpení svojich bolestí, ktoré znášame. A preto to najlepšie, čo môžeme urobiť, keď máme telesnú bolesť, keď, sa, keď trpíme, je, aby sme to obetovali našej nebeskej matke, tú bolest, to utrpenie. Či tú telesnú, či tú duchovnú, duševnú problémy a, a, ťažkosti z toho, keď trpia naše deti, strachy o ne, problémy v manželstve, problémy s prácou, problémy spoločnosti. na mnohých z vás dolia tento strach, úzkosť, bolesť, už treba to obetovať našej nebeskej matky. Nastali časy, v ktorej aj my kňazi musíme piť z, kalicha, z horkého kalicha, ktorý v nás pripravil nebeský Otec, aby sme sa takto pripravili na, na to vonkajšie utrpenie a pána Maria žiada, aby sme my zakúsili bolestnú hodinu gecemanskej záhrady. My však vieme, že je to iba na krátky čas. Čas tento pominie a potom uvidíme zostupovať prúdy Božieho milosedenstva. Preto aj my nemáme akékoľvek starosti, ťažkosti, ako mal Dongo operáciu srdca. Toto všetko obetujme našej nebeskej matke. Aj včera, keď ste pozerali práve tieto svedectva o svetom Šarbelovi, môžete si ich pozrieť aj zo záznamu, tak tam bolo veľa krát, že ľudia, ktorí trpeli, tak potom obetovali svoje bolesti, starosti práve za kniazov. Bohu sa páčila táto obeta, chvíľočku aj títo ľudia trpeli, aby potom naplno na svojej koži precítili zázrak Božieho milosredenstva, lásky a celkového uzdravenia. Takže i ja vás pozbudzujem, drahé bratia a sestry, obetujte celý tento dnešný deň nášmu nebeskému Otcovi, obetujte svoje starosti, strachy a úzkosti, vaše problémy, vaše ťažkosti, s ktorými sa stretávate, ich všetky vnútorné, duchovné, emočné, psychické bolesti, ktoré zažívate vo svojich životoch, manželstvách, v rodinách, toto všetko obetujte nášmu nebeskému Otcovi. Nech to použije pre vykúpenie ostatných ľudí, hriešníkov, duši voči si, aby tento svet raz mohol zažiť veľké, božie, nesmierne, nepochopiteľné milosedenstvo. Knihu Marianského kniazského hnutia Kňazom Najmilším synom pani Mári si môžete objednať na adrese www.mkh.sk. Tam si ju aj môžete zadarmo stiahnuť vo Wordovej verzii a pozerať, čítať si ju v počítači alebo za 7 eur objednať na tejto adrese. My spoločne volajme. Pri Duchu Svetý príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a príprav nám druhé turice, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Zasvetíme sa Pane Márii. Pana Mária, kráľovná neba i zeme, do Tvojho nepoškorneného srdca vkladáme našu rodinu. Zasvetíme Ti každého jej člena, naše telesné, duševné a duchovné zdravie, naše vzťahy a životné úlohy, manželstvo, rodičovstvo, výchovu detí, náš domov, finančnú situáciu, prácu, štúdium, naše talenty a schopnosti, problémy i radosti. Všetko, čím žije naša rodina. Matka naša, buď vždy uprostred našej rodiny, ako je trvalá ochrana, opora a útočište. Ukry nás pod svoj svetý plášť a nedovol zlu, aby nás trápilo a ničilo. Tvoja prítomnosť, Pána Mária, nech nás zbaví viditeľných i neviditeľných nepriateľov, všetkých nešťastí a tragédií, každého útvaku a nebezpečenstva. Ved nás, Matka Božia, životom, aby sme bezpečne pod Tvojou ochranou prišli do nebeskej domoviny. Amen. Pana Mária, Teba si dneska volíme za kráľovnu našich životov, kráľovnu našej rodiny. Tebe odozdávame do trvalej ochrany a láskavého materského pôsobenia naše telesné, duševné a duchovné zdravie, náš domov, hmotný, nehmotný majetok, všetko, čím sme a čo máme. Zasvedcujeme Ti naše medziludské vzťahy, našich príbuzných priateľov, susedov, spolupracovníkov i nepriateľov. Ty, Matka, sa postaraj o všetko v našich životoch, o každú situáciu a rozhodnutie. Odožeň každú temnotu a vyproznám živú prítomnosť Tvojho ženicha, Ducha Svetého v nás. Do Tvojej materinskej ochrany a pôsobenia vkladáme riešenie všetkých našich problémov, rodinných, osobných, pracovných. Toto naše zasvetenie, Matka, chceme spečatiť aj modlitbou ku Kristovi, kráľovi, ktorého chceme uznať za pána a Boha svojho života, kráľa našej rodiny. Páni Ježišu Kriste, Teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre Teba je určené uplatňuj na mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby, zriekam sa zlého ducha i všetkého pýchy, i všetkého skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzva sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam svoje svetej cirkvi tvojej k dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali tvoje sveté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Modlitba, ktorú naučil aniel deti vo Fatime, aby sme odprosovali. O môj Bože, verím v Teba, klaniam sa Ti. Dúfam v Teba a milujem ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v teba, nekláňajú sa ti, nedúfajú v teba a nemilujú ťa. Najsvetejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svetý, s hlbokou úctou sa ti kláňam. A obetujem ti najsvetejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa ti dostávajú. Prosím ťa, obrať úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy jeho najsvetejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Pany Márie. Amen. Svetý Michal Archaniel, brána z boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc, a ty, že nebeských zástupov, Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. Svetí archanieli, anieli a všetci svetí, ochraňujte nás a prihovarajte sa za nás. Premudrosť, čestnejšia si ako cherubinia, neporovnateľne slávnejšia ako serafini, bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohrodička, velebíme ťa. Sláva tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva tebe. Sláva Otcu i Synu, i Svetému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, pane, zmiluj sa, pane, zmiluj sa, pane, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na prozby svoje prečisté Matky, pre sveté Bohrodičky, Pani Márie, Svätého Jozefa, jej ženicha na príhovor svätého Šarbela, svätého Nimatula, svätého Estefana, svätého Marona Libanonského, svätej Ravky i všetkých svetých, ktorých máme za priateľov u pána. Nech vás pán žehna, ochraňuje, oslobodzuje, uzdravuje na duchu, na duši, na tele vás i vaše rodiny od teraz až na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať za spoločnú modlitbu. Teším sa na, aj na krížovú cestu, ktorá bude v piatok. Ak sa vám toto vysielanie páčilo, aj táto modlitba môžete ju prezdieľať, aby sa dostala aj k ostatným bratom a sestram, aby taktiež oni sa mohli modliť tento posvetný rúženec, aby mohli uznať Ježiša Krista za svojho kráľa, za svojho Boha, za svojho pána, aby sa mohli zasvetiť nielen jeho nebeskej matke, pane Mári, našej kráľovnej, ale aj Ježišovi Kristovi. Polsko pred niekoľkými rokmi vyhlásilo Ježiša Krista za celého Polska v prítomnosti prezidenta, v prítomnosti ministrov, biskupov, kléru aj množstva veriaceho ľudu. Tiež by sme aj my na Slovensku dokázali, že sme naozaj katolický národ a nie len podľa tradícií, ale naozaj aj podľa živej viery, ktorá sa prejaví aj v kultúrnom, spoločenskom, politickom živote, v našich rodinných vzťahoch, v našom v našom každodennom prežívaní Svetého Evanelia. Na tom je však potrebné naozaj ešte veľmi, veľmi veľa popracovať, ešte veľa poodprosovať, veľa poučiňovať, veľa sa zasvedcovať a veríme, že to svetielko viery, nádeje a lásky, že prenikne postupne celú našu spoločnosť a všetci zažijeme veľkú Božú lásku a Božie milosedenstvo. A tak sa, drahí bratia a sestry, modlíme, obetujme za nás, za naše Slovensko, za našu vlast, aj za našich politikov, lebo Máme síce v súčasnosti, ako hovoria, najkonzervatívnejší parlament, najviac konzervatívnych a kresťanských poslancov v tomto našom parlamente, len ako si tie výsledky ešte, žiaľ Bohu, nevidíme také, aké by sme chceli vidieť ani pri ochrane života, ani pri pomoci tehotným ženám, ani pri eh, pomoci veriacim, aby mohli slobodne praktizovať svoju vieru a náboženstvo a mohli chodiť teda do chrámov a pristupovať ku sviatostiam, zatiaľ ešte je potrebné sa veľa modliť za nás i za našich bratov vo viere, či poslancov, ktorí sú kresťanmi a hlásia sa ku kresťanskej viere alebo k tradičným konzervatívnym hodnotám. Už vyprosíme im svojou milosťou všetky potrebné milosti, aby túto vieru prežívali a aj na vodnok ju prejavovali pri hlasovaní v našom zákonodárnom zbore, aby to všetko bolo Bohu na slávu Svetej cirkvi na užitok a na uh, radosť celého Božieho ľudu, ktorý chce žiť v tejto milanej krajine od Tatier až k Dunaju, od západu až po samotný kraj východu. Uh, Slovensko to nie je len Bratislava, ale <laughs> pozdravujeme všetkých až po ukrajinskú hranicu, uh, všetkých, ktorí žijú v Ruskej Bystrej, či v Koromli, či v Porostove, či v Sobraneckom okrese, uh, všetkých tých, ktorí uh, sú či na južnej hranici pri maďarských hranicach, alebo vysoko hore na severe pri polských hraniciach, alebo sú susedmi Českej republiky. My všetci tvoríme naše milované Slovensko. Nuž modlíme sa, aby Pán nás požehnával a svety, ktorí sú na našom Slovensku za nás orodovali. Kristus medzi nami je a bude.